Aké ceny si mám nastaviť za svoje služby a ako pri tom postupovať? To sú otázky, ktoré si v nejakom bode tvojej cesty pomáhajúcej profesie zákonite začneš klásť, ak teda chceš, aby tvoje služby boli dlhodobo udržateľné aj po tej finančnej stránke. A čo keby si o 2 hodiny od teraz mala všetky informácie, ale aj nástroje, ktoré potrebuješ na to, aby si sa mohla prakticky pustiť do cenotvorby pre tvoje služby a veľmi rýchlo pred sebou videla aj konkrétne čísla. 2 hodiny totiž trvá workshop Praktická cenotvorba pre terapeutov, ktorý ťa krok po kroku prevedie celým procesom cenotvorby pre tvoje služby a väčšinu kalkulácií dokonca ešte aj urobí za teba. Mnoho začínajúcich kolegov robí pri nastavovaní si cien tie isté chyby, ktoré majú potom neskôr negatívny dopad nielen na finančnú stabilitu, ale aj na motiváciu a schopnosť tie svoje služby ďalej rozvíjať. Ty sa preto hneď v úvode workshopu dozvieš, ako sa týmto chybám vyhneš. Pozrieme sa tiež na slovenský trh služieb s terapeutickým zameraním a na to, čo si treba všímať pri cenách tvojej konkurencie, ak sa nimi chceš pri cenotvorbe nechať inšpirovať. V praktickej časti workshopu ti následne ukážeme, ako si krok po kroku nastavíš ceny pre svoje služby. Budeš presne vedieť, čo všetko potrebuješ do cien zahrnúť a čo tam naopak nepatrí. Naučíš sa tiež lepšie odhadnúť svoju skutočnú kapacitu pre prácu s klientmi, to znamená, koľko klientov zvládneš jednak získať, ale aj obslúžiť pri tvojom type služieb a v tvojich podmienkach. Toto je veľmi dôležité, pretože ti to pomôže nastaviť si realistické očakávania a tým aj spoľahlivejší základ pre ďalšie úvahy o cenách. Bohužiaľ, presne o tomto sa až tak často nehovorí a len málo kto ti pomôže nastaviť si taký model, ktorý berie do úvahy to, že časť svojho času budeš musieť venovať aktivitám vedúcim k získaniu zákazníkov pre tvoje služby. To potom samozrejme znamená, že ti zostane menej času na samotných klientov. S týmto teraz, tak ako veľa iných začínajúcich kolegov, možno vôbec nepočítaš, ale aj to treba zohľadniť pri cenotvorbe. My sme na to samozrejme mysleli a ty si môžeš byť istá, že to na našom workshope nájdeš. Pre všetky kalkulácie budeš mať k dispozícii našu kalkulačku pre terapeutov, ktorá od teba potrebuje niekoľko údajov a zvyšok vypočíta za teba. Takto na jeden pohľad veľmi rýchlo uvidíš minimálnu cenu tvojej služby, tvoju odmenu a náklady, ako aj cieľový počet klientov, ktorých potrebuješ, aby ti to pri tejto cene aj fungovalo. Celý proces kalkulácie cien ti na workshope ukážeme na 2 reálnych príkladoch kolegyň v pomáhajúcich profesiách a ich služieb. Okrem toho na workshope získaš ďalšie hodnotné praktické tipy k cenotvorbe. Naučíš sa, ako si urobíš kontrolu realistickosti a udržateľnosti nastavených cien a ako ďalej postupovať, ak v procese cenotvorby napríklad zistíš, tak ako mnoho kolegov, ktorí si to prvýkrát poriadne prepočítajú, že si za svoje služby potrebuješ pýtať o čosi vyššie ceny, než si pôvodne mala v pláne. Či už plánuješ ponúkať individuálne služby alebo skupinové terapie, v oboch týchto prípadoch ti workshop pomôže nájsť ten najvhodnejší cenový model pre tvoje služby. Celý workshop, ako aj kalkulačka pre terapeutov, na teba čaká v samostatnej členskej sekcii, do ktorej získaš prístup i hneď po zakúpení. Sú to 2 hodiny tvojho času, ktoré ti môžu ušetriť kopec starostí s dôsledkami nevhodne nastavených cien. A keďže si do svojej cesty pomáhajúcej profesie doposiaľ investovala kopec času, energie a úsilia, tak určite nebudeš chcieť riskovať, že to potom stroskotá na takomto malom, ale veľmi zásadnom detaile, akým sú ceny. Takže neváhaj a poď do toho, tešíme sa na teba vo vnútri workshopu.